Ahoj, ja som Karol Kolčár, mám Delikatesy moje v Bratislave a k nápadu otvoriť si Delikatesy v Bratislave som prišiel v Belgicku, kde som žil a počas toho obdobia mal môj otec potraviny. Tie potraviny nejakým spôsobom že veľmi dobre nefungovali, ale on stále akože veril v tomu, že keď bude vyberať dobrú selekciu produktov, tak to môže byť úspešné a časom si tí zákazníci nájdu cestu k nemu. To bolo celé. Že nejak ďalej si nepracoval s tou značkou, vlastne nemal ani vytvorenú nejakú značku. Tak som vravel, že keď chceš, tak že vymyslíme to inak, spravíme to inak, ako je to bežné. Takže ja som vymyslel moje Delikatesy, kde ako taká mantra tej značky, alebo hlavná filozofia značky je kvalita a príbeh, alebo transparentnosť. Lebo ja keď prídem do potravín, taký nejaký akože, ja to volám, že bezpohlavné potraviny, tak vidím tam rôzne značky, ale vôbec netuším, že ako tie kravy žijú, z ktorej krajiny sú. Alebo tie informácie sú tak zašifrované, že ako spotrebiteľ jednoducho nemám na to energiu, čas, chuť hľadať tie odpovede. Napríklad, čo som bol v Belgicku naučený, tak som videl presne, ktorá farma. Videl som si veľmi rýchlo zistiť, akým spôsobom tie zvieratá tam žijú. A takto som dokázal si tú potravinu nejakým spôsobom stransparentniť, čo v podstate znamená, že viem, čo jem. Takže začali sme hľadať výrobcov potravín, ktorí spĺňali nejaké základné kritéria transparentnosti. Čo znamená, že ja som sa s ním osobne spoznal, prípadne som navštívil jeho výrobňu a zisťoval som, akým spôsobom a prečo to robí. A vlastne základné kritéria na začiatku boli, že prečo to robíš, ako to robíš a z čoho to robíš. Keď tieto tri otázky som mal zodpovedané, tak tá potravina získala pre mňa nejaký punc akože transparentnosti. Bolo to trocha naivné, lebo sa to nedá úplne odsledovať a tá malosť trhu Slovenska je významná, čo znamená, že ak by som mal brať iba slovenské produkty, tak by som zase sa neodlíšil, lebo vzniklo tu strašne veľa rôznych, minimálne v Bratislave, farmárskych potravín. Keď sa na to človek pozrie z nadhľadu, tak zistí, že to 3, 4 a 5 dodávateľia a tí istí. Ale mňa baví robiť veci inak, ako je ten mainstream a baví ma posúvať akože hranice. A my sme si povedali, že OK, transparentné potraviny a zameráme sa na strednú Európu. A ďalší moment bol, že OK, máme potraviny, máme selekciu, máme dodávateľov a že čo teraz s nimi? Že stále sú tam potraviny, ktoré treba jesť a treba ich ochutnať. Ja si myslím, že pokiaľ človek predáva takéto potraviny, tak musí priniesť aj zážitok tomu zákazníkovi. A pocit výnimočnosti, že práve on má možnosť kúpiť takúto pašteku v Bratislave na Dunajskej 1. A takýmto spôsobom začali vytvárať tie príbehy k tým potravinám a dosť nám to osvedčilo, že sme robili eventy, degustácie vín, robili sme cuppingy, alebo robíme stále cuppingy, čo sme boli ako prvý v Bratislave, čo je riadená degustácia kávy. Holandský večer, taliansky večer, ten španielský večer, prípadne ochutnávky a tak ďalej. Mali sme tam španielské vína, španielské tapas taniere a všetky veci boli z dvoch zdrojov zo Španielska, ktoré boli transparentné, lebo sme vedeli si vyhľadať informácie v spolupráci s dodávateľmi španielských potravín, ale nech sa mi to vyznelo ako dodávateľ, že Konrad, proste nejaké také veľkej spoločnosti. To sú mladí nadšenci, ktorí boli v Španielsku a oslovili nejakého farmára a začali dovážať nejaké veci na Slovensku pre seba, pre kamošov a potom keď akože videli nejaký obchod ako napríklad moje, tak sa spýtali, či nechceme aj my. Ale všetko to vychádzalo z nejakej vnútornej potreby, že mne to tu chýba. Mám rôzne korenia a soli, ktoré dovážajú architekti, ktorí proste robia architektúru, ale popri tom im chýbali kvalitné korenia. A nechceli cestovať do Viedne, tak si našli nejakých možných dodávateľov a začali tie korenia si baliť do svojich pekných obalov a dali si tomu vlastný brand a začali ich distribuovať. Pre mňa, alebo podľa môjho názoru, keď niekto buduje značku, ak človek chce robiť proste s gastronómiou takou, že vyššou, transparentnou, tak jednoducho musí do toho dať oveľa viac energie, musí tomu dať akože srdce a vytvárať podľa môjho názoru, možno sa mýlim, ale dávať tomu príbeh, alebo príbehy predávajú, čo je veľmi dôležité určite pre každého obchodníka, alebo mala by byť je tá cieľová skupina a tí zákazníci, pre ktorých on vlastne funguje, pre ktorých pracuje. Čo je pre nás veľmi dôležité, je reklama šírená ústne, to sú odporúčania. Že my sa snažíme o to, aby ľudia, keď k nám prídu, aby potom povedali svojim známym, že im tam bolo dobre. A keďže ponúkame produkty vyššej kvality, tak samozrejme to by mali byť
ľudia, sú ľudia, ktorí to dokážu ohodnotiť. Ten vekový priemer je od tých 25 do 35 rokov, ale tým chcem tvrdiť, že nemáme akože tú strednú generáciu podchytenú 35-45. Väčšinou k nám chodia ľudia s vyšším vzdelaním, ktorí žili v zahraničí, ktorí tieto veci majú zažité. A tí ľudia, ktorí toto zažili a teraz sa vracajú naspäť, tak niekedy im to chýba a tí ocenia a aj si zaplatia, lebo vedia, čo za tým je a chcú, a veľakrát to je to, že oni to chcú aj podporiť, že radi u nás minú peniaze, lebo podporujú dobrú značku, dobrú myšlienku, lebo že keď to nepodporia, tak to zanikne a zase budú musieť chodiť do tých veľkých bezpohonných potravín. Ďakujem za pozornosť, rád vás osobne spoznám, stretnem buď v delikatesách moje, alebo dnes sa ešte porozprávame.